tréner Hanáček, na derby teda posielate tri kone. Aký je váš pohľad týždeň pred derby na to? Tak pohľad je dobrý, lebo neštartuje taký dosť veľký konkurenci, myslím od trénera Velera z Nemecka. Vymienil, použil sa jeho jockeya Dodu Bojka. Tak dúfajme, že to bude dobré. Práve Dodo Bojko je zaujímavým spestrením derby dňa. Bude to práve on, kto bude v cieli z vašich troch zverencov najskôr? Tak to sa neví, ale Dodo je môj. Takže, když má voľný deň a miel som jedan jede s jeho koniem, tak moja povinnosť je zas ho posadiť. Čo hovoríte na konkurenciu? Určite už máte naštudovanú štartovú listinu. Tak ja si myslím, ti, co už to majú za sebou třeba v tom českém, že by mohli byť tam nás niekde naháňať. A tak se zbytku človek neví, no, môže niekto vystreliť, jak v českém derby. V Čechách vyhral po rokoch teda kôň pána Charváta, teraz sa natíska podobná paralela v súvislosti s pánom Pisklom, tak vyjde to? No, by sme radi, kdyby to vyšlo. Ďakujem pekne. Z tých troch nám ešte vás nepustím, povedzte nám, kto je z tých troch najlepší, čo máte? Jeden. Vy ste ťažký oriešok. Ne, no tak to ja mám rád takové, spíš diskuze moc veľkého toho, no. Pán Piskla, majiteľ stajne MPL, práve ste si prevzali čestné ceny, start to zvládol v rekorde dráhy, čo na to hovoríte? Tak 67 kg a rekord dráhy, tak ako asi by sme mali pomýšľať o nejakú kategóriu o dierku viacej. No. Máme týždeň do derby, tak ako sa tešíte na ten budúci víkend, budete mať na štarte tri vaše kone? Aha, teraz už je to také, že už nevieme, čo by sme vymysleli, proste už len doladiť formu, nachystať kone a samozrejme troška pozerať predpovede počasia, ktoré môžu napovedať. A v akom smere by to mohlo napovedať, čo sa týka vašich zverencov? Tak keď si zoberieme tých dvoch, Gastona a Winterberga, tak Gastonovi pevná dráha nevadí. Winterberg, samozrejme, jeho šance sa hĺbkou dráhy zvyšujú. Takže keď dobre naprší, tak by som si skorej sadil na Winterberga. A keď bude pevná dráha, tak skorej budem veriť Gastonovi. A samozrejme, nesmieme zabúdať ani na Fort Ryana, ale o to očakávame predovšetkým, že sa postaral dobre tempo v dostihu. Čo hovoríte na konkurenciu? Koho berete najviac do úvahy? Tak keď zoberieme podľa predchádzajúcich výsledkov, tak vyčinieva Conor a samozrejme veľmi dobrý výsledok spravil Joe Rowe v praskom derby. Takže asi tí dvaja, ale derby je derby a vždy sa niekto ukáže, s kým sa až tak veľmi nerátal. Veľa sa hovorilo v posledných dňoch aj jockeyovi Palikovi, čerstvý, veľmi dobrý výsledok zaknihoval aj v Maďarsku, kde bol tretí v derby, predtým vyhral to české, tak v tom slovenskom bude to opäť víťazstvo? To sa opýtajte jeho. Samozrejme, boli by sme radi a verím tomu, že aj Jirka Palik by bol rád. Ďakujem pekne.